Asi budú problémy. Nové lekárske prípady. Nevyzerá to dobré. A vzťahové komplikácie. Zažili sme spolu veľmi pekné chvíle. V známom prostredí Rakúskych Alp. Takýto podraz som nečakala. Vy za to nemôžete. Nájdite liek na všetky stresy s premiérovými časťami seriálu Doktor z hôr, Nové osudy. Od utorka do piatku popoludní na Jednotke.